Čaute, tu je Enterable706 a hráme na Game Team Skywars, zahráme si aspoň dve mapy, dve mapky. A tak, ešte, tí čo nevedia, tak ešte je tuto jedna truhla, sa pekne pozrite. Tak, a šipy, ne, to vykopať. No, ešte kúsok. Poď, okej. Tak. Tak, ja som chorý. Takže, prepáčte. Tak prepáčte, že som chorý. No poď. Sakra. Nevadí. Posledná mapka. Pred chvíľou som vyhral asi 4 mapy. Ja som ťa poznal. Yes, tak, chestplate mám. Čo nemáme? Toto sa bude hodiť, luk sa bude hodiť. Tak ideme na stred. Jedlo. Sa tiež bude hodiť. OK. Fúf. Sakra. To sú až dole iba. Tak. Ne. Sakra. No dáme ešte tretiu. To je jedno. Froster to už není. To keď asi teraz nejde. A áno, 28. Teraz toto mohli by sme toto vyhrať. A aj tak to možno vyhráme. Čo tu máme? Tak. Dole ideme rýchlo. Nech stihneme ešte ísť dole. Do stredu. Dobre. Poď. Tak. Dobre, viac ja potrebujem. Ešte. OK, rýchlo do stredu. Sakra. Som zahodila aj do Ender Perly, ale však to nevadí. To až tak nevadí. Pre Ender Perly je... Tak. Jo. Tak. Sakra, luk. Není tu. Maga. Môžeme sa napríklad tam. Zdehni. Yes. OK, takže jednu sme dali. Môžeme sme aj tam. Yes, díky za damage. Ďakujem. Čo tu nejaké diagačky. OK. Nemá tu nejaké zlaté jabka.
Nemám. Nope. Ja nemám zlaté jablčka. Šiby. Hodia sa. No ale luk nemám. Ops. To nejaký neviditeľný. A nie. Tak toto je všetko. Len taký kratučký diel. Chcel som si zahrať. Tak čaute.